Zaujímalo ťa niekedy, ako vyzerá každodenný život za mrežami? Nás áno. A práve preto sme sa prišli pozrieť do väzenia pre mladistvých v Sučanoch. V Sučanoch pri Martine je momentálne 30 mladistvých väzňov od 14 do 18 rokov. Sedia za rôzne zločiny, od malých krádeží až po vraždy. Jedným z odsúdených je 18-ročný Dominik, ktorý sa sem dostal za menej závažný trestný čin. Tu je moja posteľ, skrinka. Spím tu a všetko možné. Je tam spolu super tu. Všetko mi tu klepe v poriadku. Ten má veľa sladkostí. Dokonca sme si s ním zahrali ping-pong. Čo bude prvá vec, ktorú spravíš, keď ťa prepustia? Nájdem si prácu a chcem ísť už normálne žiť so svojou rodinou. Dominik si každý deň volá s rodičmi. Návštevy však nemáva. Podľa pedagógov Ústavu pre výkon trestu mladistvých väčšina odsúdených rodina nenavštevuje. Napríklad niektorí tu majú lepšie životné podmienky, ako majú vo svojich domovoch. To znamená, oni vyrastajú v rodinách, kde nemajú nejaké základné štandardy ekonomické, finančné, čo sa týka ubytovania, hygieny, ani jedla. Napríklad tu majú ubytovanie a celkový taký režim možno lepší ako doma. Predsa len sú tu mladí ľudia a im chýbajú tie rodinné väzby. Hovoria, že im je ľúto za rodičmi a tak ďalej, takže nie sú tu radi, ale zvládajú to tu. Každý deň majú mladí väzni vyučovanie, kde sa mnohí učia písať a čítať. Okrem toho však majú aj praktické hodiny zváračstva či murovania. Psychologička Monika Jakubíková pripravuje väzňov aj na život na slobode. Na špeciálnom počítači si môžu už za mrežami hľadať prácu. V ďalšej časti ústavu v Sučanoch sedia aj dospelí väzni. Jeden z nich je invalidný dôchodca Joško, ktorý učí mladistvých variť. V rámci možností, čo sa nám dá zakúpiť bufete, tak si tu robíme všetko. A čo najradšej varíte? Sladké. Koláče, palacinky, žemlovku. Hovorí, že ako prvú vec na slobode vystíska svoje vnúčatá, ktoré ešte nevidel. Aké sú staré? 6 rokov. 6 rokov. No a ja 8 som už vo výkone, takže som ešte nevidel. To sú malé ešte, takže to neťaháme ich sem. Nie je to prostredie vhodné, aby sme sa prvýkrát uvideli. S väzňami sme sa boli aj naobedovať. Pedagógovia nám povedali, že niektorí z nich sa ešte len vo väzení učia používať príbor. Práve sa nachádzame v celom disciplinárneho trestu. Väzeň sa sem môže dostať, keď poruší pravidlá a môže to spraviť až 14 dní. Skončia tu, ak sa napríklad pobijú alebo neuposluchnú príkaz príslušníkov väzenského zboru. Po obede majú väzni nárok na hodinovú vychádzku, počas ktorej môžu športovať alebo jednoducho tráviť čas na čerstvom vzduchu. Každú nedeľu môžu tiež chodiť na omše do kaponky. Mladiství odsúdení nás prekvapili. Aj keď medzi sebou majú rôzne hierarchie a snažia sa získať autoritu, pôsobilo to tak, že majú celkom dobré vzťahy. Do ústavu sa často vracajú, keďže po prepustení idú rovno do problémového prostredia, z ktorého prišli. Niektorým z nich sa však podarí z tohto kolobehu vymaniť.